Dobre, takže ja vás vítam pri našej ďalšej dnešnej téme, keď budeme hovoriť o vzdelávaní zamestnancov v zariadení školského stravovania. Vítam teda Evu Feketovú, výkonnú riaditeľku jedálne.sk alebo jedálne 21. storočia. Vítajte. A taktiež vítam aj našu odborníčku, inžinierku Silviu Tokárovú, ktorá je expertkou na školské stravovanie. Vítajte. Ďakujem pekne. Takže hovoríme o vzdelávaní zamestnancov v zariadení školského stravovania. Aké sú teda povinnosti, respektíve čo hovorí zákon, pokiaľ ide o samotné vzdelávanie týchto pracovníkov, teda v školskom stravovaní? Pani Tokárová. Vzdelávanie zamestnancov školských jedální je základom pre udržanie kvality a bezpečnosti stravovania detí. Pracovníčky v jedálniach sa denne starajú o výživu detí, o výživu stovák detí. Zoberme si, že len deti v materskej škole prakticky 80% výživy dostávajú v školskej jedálni. Čiže naozaj tá príprava tých zamestnancov, okrem toho, že plnia kvalifikačné požiadavky, to ďalšie vzdelávanie je pre nich veľmi dôležité. Preto musia zvládať nielen technologické postupy, ale rozumieť aj odporúčaným výživovým dávkám, hygienickým normám a najmä novým trendom v gastronómii. Znalosť sa v tejto oblasti rýchlo mení a kto chce poskytovať moderné, zdravé a bezpečné jedlá, zdravé stravovanie, tak naozaj musí investovať do vlastného vzdelávania, ale takisto aj zamestnávateľ alebo zriaďovateľ musí venovať ďalšiemu vzdelávaniu zamestnancov veľkú pozornosť. Čo hovorí zákon v tejto oblasti, alebo v tejto, môžem povedať, v tejto našej téme? A aké sú teda povinnosti z hľadiska zákonného a čo je potom už samotné, čo je dobrovoľné v podstate? No, zamestnávateľ podľa zákonníka práce, paragraf 154, má povinnosť zabezpečovať zamestnancom odborný rast a školenia, ktoré sú nevyhnutné na výkon ich práce. Často odznieva argument, že jednak teda nie sú zdroje, to už počúvame dosť dlho, ale že veď to nie je vzdelávanie určené pre vás. Pokiaľ naozaj v tom programe vzdelávacom nie sú explicitne uvedené konkrétne časti alebo témy, ktoré sa viažú k práci vedúcej jedálne alebo kuchára, tak veľmi ťažko zamestnávateľia púšťajú zamestnancov na takéto školenia. Avšak program spravidla je uvedený dosť všeobecne a pokiaľ je to program, ktorý sa týka výživy a stravovania, tak sa to ich týka, aj keď je to v takom všeobecnom poňatí uvedené v rámci toho programu. Prosím? Čo hovoria zákony? Tam predovšetkým asi povinnosť školiť sa, vzdelávať v oblasti napríklad bezpečnosti práce. Presne tak, tieto vzdelávania, ktoré sú podložené alebo podporované legislatívou, musia byť pravidelné preškolovanie jednak v oblasti hygieny, jednak v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ale takisto odborná spôsobilosť. Jednoducho zamestnanec, ktorý nedisponuje odbornou spôsobilosťou, nemôže pracovať v školskej jedálni. Pani Feketová, aké sú vaše poznatky a postrehy v tejto oblasti vzdělávacej? Já tady chci jenom doplnit, že mně to přijde úplně takové zkostnatělé držet se jenom toho, kde vlastně zákon vyloženě vyjmenovává některá školení jako povinná. Protože v té legislativě je, že zaměstnavatel je povinný vlastně zajistit odbornou způsobilost a odborný růst. A ve chvíli, kdy se bavíme o školní jídelně a o stravování dětí, tak byť to zákon exaktně nevyjmenovává, tak prostě trendy ve zdravé výživě, ovládání technologií, ale i ten management té školní jídelny prostě je odborný profesní růst. A to, že vlastně to není vyjmenované v zákoně, tak jako hygiena a BOZP na tom nic nemění. Asi zrejme je to tak, že ten zriaďovateľ to chápe ako takú, čo nie je povinné, tak to je dobrovoľné a asi to už necháva napríklad na tých samotných vedúcich školských jedální.
Ako si poradia No, sami? úplně jako vlastně ne, že by to na nich nechávala, ale on jim to v podstatě neumožňuje. Mhm. Jo, a to nedává příliš smysl. Tady já vidím veliký rozdíl mezi tou státní správou a třeba soukromým sektorem, protože v zájmu zaměstnavatele je, aby jeho lidi se rozvíjeli, aby mohli vlastně dobře vykonávat práci, protože pak rozvíjejí vlastně celou tu organizaci. Mhm. A tohle zatím nám ve školním stravování chybí, ten pohled. Asi teda to podceňujú trošku aj zriaďovatelia. Ako je to v prípade zamestnancov? Môžu žiadať o doplnenie vzdelávania, ak teda zákon to takto exaktne nevymenováva alebo neformuluje? Pani Tokarová. Zamestnanci majú právo navrhovať účasť na odborných školeniach. Je veľmi dôležité vždy si naplánovať takéto vzdelávacie aktivity práve v období, keď sa tvorí rozpočet, pretože často zamestnávateľ argumentuje aj tým, že neboli na to vyčlenené finančné zdroje a tak ďalej. Ale mnohé vedúce nevyužívajú toto svoje právo, nezúčastňujú sa na tvorbe vlastného rozpočtu. To znamená, že keď nepredložíte nároky na svoj rozpočet aj s tým nárokom na ďalšie vzdelávanie, tak vlastne túto kompetenciu akoby zahadzovali, alebo nevyužívajú to svoje právo. Dávajú v podstate. No, presne tak. Áno, áno. Ono je to tak, že asi zrejme, keď je osvietený zriaďovateľ, alebo teda zástupca zriaďovateľa, tak asi sa lepšie komunikuje aj tomu vedúcemu školskej jedálne. Hovorili sme teda o tých zákonných povinnostiach, aké sú tie dobrovoľné, teda ktoré by mal iniciatívne možno vyžadovať aj samotný vedúci školskej jedálne, povedzme. Už sme naznačili, že sú to napríklad aj sú to moderné trendy v stravovaní. Pani Tokarová, prípadne pani Feketová, skúste doplniť k tejto téme. Ja by som sa ešte vrátila k tej predchádzajúcej otázke, pretože zrazu potom, ak sa vzdá tá vedúca tej kompetencie využiť právo predložiť návrh na nejaký plán vzdelávania pre seba, aj pre kuchárky, tak zrazu prídu školské prázdniny a zrazu, pokiaľ riaditeľ školy navrhne, že teda nie je tam nejaká väčšia údržbárska práca v tej školskej jedálni a veľa dní zostane tzv. Nevyužitých a navrhuje neplatené voľná, tak zostanú z toho také nešťastné tie vedúce, že však mohli to využiť na ďalšie vzdelávanie. No toto je už neskoro, veď tam sú školské prázdniny, keď tá jedáleň prevádzka je v utlmenom režime a môžu využiť na ďalšie vzdelávanie. Čiže na toto by som ako kládla veľmi dôraz. No a teraz... Treba myslieť na to na začiatku školského roka alebo na začiatku kalendárneho roka? No, rozpočet sa vždy tvorí k jeseni, k septembru, čiže pretože vtedy sa stanovujú aj VZDNK, aj proste tento proces. Na nasledujúci rok sa robí analýza rozpočtu a taká stratégia toho plánovania, čiže prakticky vždy je dobré nastaviť si to v rámci veľkých školských prázdnin alebo letných školských prázdnin, uvedomiť si, koho potrebujem vzdelávať, v akej oblasti potrebujem dovzdelávať, alebo ja ako vedúca potrebujem sa vyvzdelávať ešte v tej legislatíve. Veď máme veľmi veľa nových vedúcich školských jedální, ktoré absolútne legislatívu neovládajú. A takto sa riadiť jedáleň nedá. Skúsme si to ešte tak rozšíriť. Hovorili sme teda, povinné sú napríklad tie školenia o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci. Čo by si mali teda iniciatívne sami dovzdelať, teda v rámci toho, čo sme hovorili, vedúce školskej jedálni alebo aj teda zamestnanci ako kuchárky. Sú to napríklad okrem tých zákonov aj predovšetkým asi tie novinky v oblasti zdravia, v oblasti nejakých noviniek, v oblasti nových receptov napríklad, alebo v oblasti potravinových alergií. Pani Feketová. Ta problematika za mě je mnohem širší, protože my už jsme se vlastně v těch předchozích dílech bavili o tom, že řízení školní jídelny je naprosto komplexní problematika. Tam spadá prostě management, personalistika, ekonomika,
komunikace. Jo, určitě doporučuji velmi, aby vedoucí školní jídelny chápali ekonomiku školní jídelny, aby dokázali fundovaně hovořit i s ekonomkou, i s ředitelem, i se zřizovatelem, protože téma financí ve školní jídelně je vlastně každodenní téma. A ve chvíli, kdy tomu ty vedoucí nebo ti vedoucí budou rozumět, tak budou zase snáze chápat jednak na co mají nárok, ale taky uvidí možnosti, kde třeba ty finance v té jídelně lze získat, ušetřit, kudy na to. Takže za mě ekonomika určitě závažné téma. Manažerské dovednosti za mě taky závažné téma. Jsme v situaci, kdy nám zkušené kuchařky odcházejí do důchodu. Když už nám někdo nastoupí, tak nemá potřebnou kvalifikaci a rozhodně zkušenosti. A v tu chvíli i ta vedoucí prostě nemůže být víc než jenom jako hlavní kuchařka, která dělá papíry. Ona musí být opravdu manažer ze vším všudy a musí vědět, jak pracovat s tím týmem, jak komunikovat. Stejně tak kuchařky by potřebovaly se naučit komunikovat s těmi strávníky. Jo? Bavíme se o tom, že dětičky nechtějí jíst, nechtějí zkoušet nové chutě. To musím umět dobře vykomunikovat, aby to celé fungovalo. Takže určitě je to vaření, určitě jsou to vlastně nové recepty, nebo jenom řeknu šetrnější úprava vlastně těch tradičních receptů. Jo? Na Slovensku máme spoustu receptů, které jsou tradiční a jsou skvělé a jenom se dají vařit o maličko zdravěji a využívat na to nové technologie. My sme sa rozprávali o tom aj nedávno na Agrokomplexe, že tie nové technológie teda dokážu diviť, najmä v ekonomike. Čiže keď sa vie nielen variť dobre, ale aj to spojíme s tými modernými technológiami, vieme ušetriť. Alebo vieme to potom použiť zase niekde inde, tie financie. No, přesně tak a my nejsme na tom, že bychom potřebovali... Vlastně ty technologie šetří na několika místech. Šetří jednak ty vstupy, ty energie, taky multifunkční technologie znamená, že koupíte jeden stroj místo 3. Taky to vlastně způsobí to, že mnohem lépe se to chová k těm surovinám, to znamená, máte lepší výživovou hodnotu a zároveň máte ale i nižší ztráty při tom vaření, jo? Takže i vlastně na těch surovinách tím šetříte a samozřejmě šetříte i tu lidskou práci a zase není to o tom, že bychom někoho propouštěli, ale že těch kuchařek prostě nemáme dost. A to, koho bychom měli vzdělávat i v problematice školní jídelny, je určitě to vedení, ať už teda té školy nebo obce, protože oni rozhodují o těch financích, oni rozhodují o tom provozu a je velmi neefektivní a neekonomické, když neznají všechny souvislosti a dělají prostě náhodná rozhodnutí. Ešte možno, pani Tokarová, skôr než doplníte, máme niekde exaktne vymenované, možno taká pomocka pre vedúce školských jedální, v akých oblastiach by to malo byť, v čom majú byť aj oni iniciatívne, v čom sa majú chcieť vzdelávať, ako sa to povie teoreticky? Exaktne nemáme vzdelávanie nielen vymenované, ale vôbec riešené legislatívne, absolútne. Boli snahy naozaj, tak ako majú pedagógovia alebo pedagogickí zamestnanci, riešené svoje ďalšie vzdelávanie, aj inovačné, funkčné a tak ďalej. Boli dokonca legislatívne návrhy, ktoré som ja sama predkladala na vytvorenie zariadení alebo inštitúcií, ktoré by vôbec neboli finančne náročné, bez dopadu na rozpočty samosprávy, avšak zatiaľ sme nenašli podporu, bohužiaľ. Ale tu by som chcela tiež zdôrazniť to vzdelávanie tých starostov. Možno ani nie tak, že vzdelávanie, ale takú informačnú kampaň, pretože aj teraz máme... Práve minulý týždeň som riešila taký problém. Školská jedáleň, ktorá bola krásne zrekonštruovala, nová technológia a nemá tam kto variť. To je prvá vec. Takže musela tam nastúpiť súkromná spoločnosť, ktorá vlastne zistila, že je úplne zbytočné, tá rekonštrukcia prebieha úplne zbytočne finančne náročné, lebo také technológie sú tam
nasúkané, to poviem takto natvrdo, že, ktoré mohli byť nahradené jedným multifunkčným konvektomatom, ktorý by tú technológiu absolútne nahradil, a keď si zoberieme plusy, mínusy, tak by boli ešte na tom ušetrili. Čiže aj to vzdelávanie alebo informačná kampaň pre starostov by sa veľmi zišla, ale už na tom pracujeme. Já jenom ještě doplním k té vaší předchozí otázce, pane redaktore. My na portálu Jedálně.sk máme seznam povinností pracovníků školního stravování. Za mě vlastně každá ta povinnost v sobě nese spoustu potřebných znalostí, dovedností, a mělo by být na každé vedoucí, že vlastně pokud má být za něco zodpovědná, tak tomu musí rozumět a každá by vlastně měla posoudit, kde jí to vzdělání chybí a měla by být schopná si to vykomunikovat s tím ředitelem, protože ve chvíli, kdy ona tu odpovědnost nese, tak pak by měla být schopná tomu rozumět. Ešte by som doplnila veľmi dôležitú informáciu, že mnohé inštitúcie vzdelávania rôzneho typu, rôzneho druhu, rôzneho zamerania ponúkajú, ale s účinnosťou od tohoto roku môže vzdelávanie škôl a škôlskych zariadení zabezpečovať alebo poskytovať vzdelávanie len inštitúcia, ktorá je evidovaná v registri Ministerstva školstva, registri vzdelávacích inštitúcií Ministerstva školstva. Zatiaľ, okrem škôl samozrejme, ktoré sú automaticky a ešte Národného inštitútu ako sa to volá, pre vzdelávanie, tie automaticky boli zaradené do tejto siete. Máme na Slovensku jednu inštitúciu, pani Feketová zrejme povie, kto to je, ktorá takéto vzdelávanie školským jedálniam môže poskytovať. To já povím velmi ráda, je to portál Jedálně.sk, vzdělávací instituce. My jsme vlastně pozbírali naše zkušenosti, které jsou víc než 30 leté právě do vzdělávacích bloků, tak aby si pracovníci školního stravování mohli vybrat, v které té oblasti se chtějí dovzdělat, a máme vlastně nejrůznější formy, ať už jsou to prezenční školení, ale zároveň i onlineové, což dneska je mnohem efektivnější, ať už časově nebo i ekonomicky. Takže veškeré potřebné vzdělání, co se týká toho školního stravování, ať už pro pracovníky přímo té kuchyně, anebo třeba i pro to vedení škol, tak poskytujeme pod tou akreditací Ministerstva školství. To znamená, že tie voľné finančné prostriedky na vzdelávanie, to je dohoda medzi, povedzme, vedúcim školskej jedálne a samotným zriaďovateľom vždy teda na začiatku toho daného obdobia. Nie je to dané nejak automaticky, nie je to vyčlenené automaticky a podobne. Presne tak, tie finančné možnosti zriaďovateľov vieme v súčasnosti sú veľmi obmedzené. Väčšina školských jedální funguje s minimálnymi rozpočtami a často hľadajú lacnejšie alebo dokonca bezplatné formy vzdelávania. Preto by som kladla dôraz práve, aby si vyberali registrované vzdelávacie inštitúcie všetky jedálne. Ešte si pripomeňme a zdôrazníme vlastne aj samotné vzdelávanie v oblasti hygieny a bezpečnosti práce s potravinami. Tam je napríklad táto záležitosť krytá úradom verejného zdravotníctva. Tam je to dané, alebo ten zriaďovateľ automaticky prepláca toto školenie alebo tieto poplatky za skúšky, alebo ako to funguje v tejto oblasti? No, skúška napríklad odbornej spôsobilosti je vlastne povinnou podmienkou pre prácu v zariadení školského stravovania. Ale úrad vykonáva len skúšku odbornej spôsobilosti. To znamená, že nevykonáva školenia alebo vzdelávanie na túto tému, a už inštitúcie, ktoré ponúkajú takéto vzdelávanie, sú často proste tie semináre sú spoplatnené, ale zamestnávateľ by mal túto podmienku brať
pozitívne, čiže vlastne ako investíciu do kvality prevádzky, čiže mal by po úspešnom absolvovaní tejto skúšky tieto poplatky preplácať. Áno. Prijali by sme ešte jednu možnosť, s ktorou som sa ja teda osobne tiež stretla, že nešlo to proste nejako preplatiť, a to je preplácať vlastne to ďalšie vzdelávanie v tejto oblasti aj cez úrady práce. Hlavne teda tie školenia. Lebo úrady práce preplácajú vzdelávacie aktivity len takým uchádzačom, ktorí boli evidovaní ako nezamestnaní. Lenže my máme často ľudí, ktorí prichádzajú z jedného pracoviska na druhé pracovisko, mimo, teda rezort, a takýmto ľuďom úrady práce nepreplatia tieto vzdelávacie aktivity. Ešte možno taká zaujímavosť, sú to vysoké sumy, povedzme za tie certifikáty o skúške odbornej spôsobilosti alebo vzdelávania. Sú to také sumy, ktoré by teoreticky, ak by sme to tak prenesene povedali, zruinovali toho zriaďovateľa? Alebo sa dajú ľahšie nájsť v rozpočte? Sú to desiatky eur, stovky eur? Tie sumy sú naozaj minimálne. Závisí síce od rozsahu školenia, ale ja si myslím, že každý zriaďovateľ by takúto sumu zvládol. Otázne je, že aká častá je napríklad migrácia týchto zamestnancov, že si urobí tú odbornú spôsobilosť, preplatí sa mu to a odíde do súkromného sektoru. Čiže tam by bolo treba aj zmluvne nastaviť s tým zamestnancom nejaké povinnosti, že do nejakého obdobia musí odrobiť prácu v školskej jedálni, aby neušiel jednoducho. Ešte možno na záver tejto našej témy o vzdelávaní zamestnancov v školských jedálniach. Je aj spôsob, ako dovzdelať zamestnancov v oblasti motivácie alebo komunikácie, povedzme, so strávníkom? Máme takéto metódy? Pani Feketová? Určitě máme. Máme na to jednak elektronický kurz a jednak i workshopy, které jsou buď individuální, anebo pro celý tým, a za mě je to ta nejzábavnější věc, která se dá školit, a zároveň nejúčinnější, protože buduje dobré vztahy. No a zároveň, ak investujeme do ľudí v školských jedálniach, investujeme do zdravia našich detí. To si musíme uvedomiť a to je tá najlepšia investícia, akú môžeme urobiť. Áno, ktorá sa nedá zaplatiť, môžeme povedať, ničím. Tak vám ďakujem veľmi pekne za našu dnešnú tému, keď sme hovorili o vzdelávaní zamestnancov v školských jedálniach. Ďakujem inžinierke Silvie Tokárovej, expertke na školské stravovanie. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. A taktiež Eve Feketovej, výkonnej riaditeľke jedálne.sk alebo jedálne 21. storočia. Ďakujem vám veľmi pekne. Děkuji, nashledanou. Ďakujeme, dovidenia.